Mník horor. Kameraman. Lukáška už si kúva. Áno, Majko to zaparkoval rovno medzi stromčeky. Áno, krásnu lístku. Rally Paris Dakar. Hej, Lukáš, a dobre. Janči sa snaží zapojiť lano. V živote to nerobil. Jasné, ja to mám vyskúšané už doma. A Majec mašuje za volantom. Majec, to není jak sex, to nemôžeš bare zapichnúť. Ó, pánko. Lano sa utrhlo. A je to piči, to tvoje. Ale to je ten veterán. Tvoje pružné lano. Není? To dovolím to tvoje. Nifek daj lano. To je šikné. Šikon. Ja neúplňu. Ne. Ideme do školy Čišiu, meškát. No, staré. Pozastavíme si. Alebo tam je vtedy zapadnutý na dvivičku. Kúkam, ale ty si letal, ako do piči Tam bola hodnú. Tam bola ona, zátočka. Akcia jak kokot. Ja som len takto točil. Ale ty máš dosť. Chlapci sa snažia, kokot im to pomáha. Hlavy zatlačil. Dosť, a poď zastaviť, že to máš hore. Dedo sa čuduje. Počkaj, tak ešte neťaháš. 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 Redukovaný. Redukovaná ti to môže, pánko. To? Na redukované ti to vytáva. Nemaj, to sa redukovať. Neviem. Ide. Jasnačka. Borty s traktorom. Jaký traktor? A jedna ideš prvý. Majec, jo. Máme to. Áno, pán vodič, ukážte svoju face. Sa mi dá mi pošle. Dokumentár na video. Lebo furt natáčať? No. To sú tí sexoši, Herkulesi, čo to vytlačili z tej jamy. A ja som to tahal. No a To nejako poskladané? toto je to Ferrari, čo to odtiaľ vytáhlo. 400 konských síl. Lámina podvozky je. To je kamas. Dávaj, Ondrej, makaj! Pobehni! Začína to vidieť sa. Tak sa otoč. No poď. To by to nerobil. Tak jedna baba. Tiež mala jednoho na kapote, dvoch na kapote. Tá ho jebala jednotka, tiež. Jedna baba na kapote, jednotka. Mal jedno na kapote, jednotka, dvojka, plný. Kokot priebaný, debilný. Buzerán hnusný, do piče s ním. Jebem ti mater, ty kokot. Ty debil, ty pápos priebaný. Do piče. Kokot prostý. Ty si taký kokot, Lukáš. Ty si úplný kokot. Ty debil, ty pápos priebaný. Taký zatrbaný video.